Čaute, dneska je tu s vami pro gamer a nie som tu sám, som tu s Narodinou a hráme Roblox a volá sa táto hra Gravity pre dvoch a môžeme začať. Poďme. Ja vám vysvetlím túto hru. Proste máte gravitáciu, je to červená a modrá a pomáhate si tu. Áno. A teraz ja napríklad otvorím gamerovi, pro gamerovi. A toto. No, a je to trošku... portál a čo si chcel povedať? Že je to trošku divné, že si naopak. Niekedy to je zle. A toto sa zasvieti. To sa tu zasvieti. A máme iba jeden pokus. Zomreme a ideme všetko od začiatku. Áno. Môžeš? Hej, poď. Okík. Teraz napríklad mi pomáha, že mi posúva. Tomu dám takto portál. Dobre. Teraz môžem? No, môžeš. Okík. A táto hra nás stále baví. Moc ma baví. Ale ťažká. Áno. My už sme boli tak na 200 metrov. Skoro som spadol. Mi to tu niečo skáče stále. Hej, mne. Poď. Ujpa. Tak. No. Ja mám myslím. Daj to. Musím to dať. Lebo predtým som tu zomrel, že? Aha. Nice, mám to. Dáš, nice. Nice, tak. Otvárame. Dobre. Poď. Môžeš ešte raz. OK. Dobre. Potoč mi. Dobre. Stop. Ešte. A teraz si tu pomáhame. Môžeš skočiť? Ne. Tu si iba Potoč ma. Hej? Tu si pomáhame tak. Stop. Stop. Opa. A nevadí. Toto ste mohli vidieť, ako to nemáte hrať. No a my sa vidíme, keď budeme tam, kde sme aj teraz skončili. A dávajte lajky, odbery a zvonečky. A my sa uvidíme tam, kde sme skončili. A prosím, keď chcete niečo napísať, tak prosím, napíšte do komentáru. No, sme tu, kde sme aj skončili a ideme na to. Fialová. Fialová znamená, že tam aj červený môže, aj modrý môže. Teraz ty musíš ísť. OK. Poď. Akože nás toto baví hra, ale ťažké, to už som vám hovoril. Ja, ty si tam není? Počku, what? Kde mám ísť? Však tam. Som pometený. Keď to je naopak. Neviem, čo sa potom deje. No, teleportne ma. Sa dostávame ďaleko. Už za chvíľku budeme na 100 metroch. Poď. Potoč. Ešte? Môžeš. Ísť? Ja. Hop. Máš to? Hej. Nice. OK. To máme. Dobre, som tu. Konečne ste na spawnu. Môžeme ísť. No, môžeš ísť. Tak, poď. Opa. Joj. A toto je prvé video na mojom kanále. A Narudina, ty máš koľko odberov? 45 sa mi zdá. A chcem dosiahnuť 50 odberateľov. Môžeš? Moc by mi to pomohlo. A dávajte určite aj a pro gamerovi určite už aj odber. Sice je to nový, ale dávajte mu odber. Môžeš. OK. Stop. Teraz. Tuto, presne. Stop. Môžeš. Som sa pomýlil. Prepáčte, že kašlem, lebo trošku mám sopel aj kašel. What? Teleportne ma. Joj? Spadlo. Díky.
No. A my už sme boli na 100 metroch, že? Hej, však tam za chvíľu budeme. No, môžeš ísť. Idem. A toto. A nič. Asi Poď. útorok alebo pondelok vyjde video Fortnite. Fakt? No. Pondelok alebo nedel. Alebo pondelok. Dneska je nedela? Áno. Pondelok alebo útorok uvidíme. Ale však to bude škola. No, ale keď prídem domov. Sice pre teba, ja som chorý. Dívaj, na rutinu. Môžeš ma spavnúť. OK, idem tam. Lebo dívajte, ja som spadol na takúto čiarku. Hej, yes. Máme checkpoint. Máš? Ty si ma spavnul a ja som padol na to červené. Nie. Ale nie. By sme mohli mať. Nie. A my sa uvidíme tam, kde sme boli. No a už sme na 100 metrov. Konečne. To dlho trvalo, asi to vidíš teraz. No a môžeš ísť na to. Tu máš červenú tabulku. Teraz máme checkpoint, takže teraz keď umreme na začiatku, Tak sa spavneme tu. Tu presne. No, natočíme. 6 minút a 56 sekúnd. Môžeš. Opa. Ja som tu bugoval, že ja som vyletil a som spadol na inú krajinu. No, spavneš ma? No, dík. A bacha, toto. Toto som ja trošku nedával. Aj si to nedal. No, Nevadí, máme checkpoint. lebo ja mám spotené ruky. Môže ísť. Kúkaj sa na mňa. Ja. Kúkaj sa na Ja mňa. parkourista. Kúkaj, pozri sa, jak to ľudia vidia. No? Ja. No. Môžeš. Uá. A nespadni. Uá. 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 A teraz vidíte, čo sa mi stalo? Kde si? Ja som tu. Už si tu. Dobre. Ui. Podáš to. Viem, že si není moc dobrý parkourista, ale dáš to. Nie. Ale... Jupi. Victory Royale. Tak daj. No, môžeš. No sa to buglo. Haló, funguj. Môžeš. Ono sa to buglo. Tak choď tam. Ono sa to buglo. Kámo, ono sa to buglo. No ja ťa vidím. Že beháš. No už, dobre. No. Ono to bolo iba bugnuté. Dobre, poď. Všetko Už som ťa potom. je bugnuté. Táto hra je bugnutá. Táto hra je bugnutá. Haló, kde ma to dalo? Počkáme si. Haló. Kámo. Počkaj What si. the hell? Počkaj si. No, nespamluj ma 3-krát. Dobre, poďme. Ja som skoro Poďme, zomrel. dáš to. To dám. To nedám. Dobre. Bude aj táto hra aj na 2 party alebo 3 aj party. Môžeš? Stop. Nie. Ešte, choď. Ešte, stop. Máš to? Nice. Hej. Bude na 2 party alebo 3 party. To proste- Ale možno aj na 4 party. Na PV to je ťažká hra. No. Môj kamarát hovoril, že už to dokončil a tam bolo metrov 1000. Až 1000.
Ale tomu neverím. Ani ja. Mohol To aj, nemôže byť až vtipný. môže aj klamať. Dobre, my sa uvidíme tam, kde sme skončili, lebo toto už je fakt dlhé. A keď máte takých kamarátov, že ti klamú, tak nebuďte s nimi kamaráti. A my sa uvidíme tam, kde sme boli. A pre toto video to bolo všetko. Nezabudni dať like, odber a zvoneček a uvidíme sa pri ďalšom parte.